Boni, a? Bude to trápne. No tak si jej mal urobiť hotdog. To je jedno. Burger alebo hotdog, bude to trápne. No keď sa budeš tváriť takto, tak ju určite neobúriš. A čo vlastne chceš, aby som jej povedal? Čau, tu máš burger. Prosím ťa, nemohla by si prerobiť návrh domu tak, aby bol viac podľa môjho fotra? Ďakujem veľmi pekne. Presne takto to urobiť nemôžeš. Musíš jej povedať, že si náhodou uvidel návrh Kalinky a že sa ti hrozne páči. Ale že môže byť ešte lepší. Musíš jej predať všetky tie moje nápady tak, aby mala pocit, že ich vymyslela ona sama. A to ako mám urobiť? No, však v takýchto veciach si ty perfektný. Ešte aj tú vašu triednu si presvedčil, že ten váš ilegálny bufet je skvelý nápad. Saša nie je naša triedna. Bude to nadľudský výkon a ja si ani nesom istý, či sa to podarí. Musíš to skúsiť. Som toho do Kalinky investoval až. Nevzdám sa teraz. Okej, urobím to. Ale budem za to niečo chcieť. Čo? Auto. Nie hneď, až keď mama porodí. Ty sranduješ? Máš 10 mega, to pre teba nie je až taký veľký problém. Hej.